Ondrej Štéberli je asi náš najslavnejší inzitný maliar a jeho máme najbohatšie zastúpeného v zbierke. Čo sa týka termínu inzitné umenie, tak je to také slovenské špecifikum, ktoré zaviedol teoretik umenia a kurátor Štefan Tkáč v 60. rokoch ako alternatívu k výrazom alebo pomenovaniam, ktoré podľa neho boli buď pejoratívne, alebo ako nedostatočné, obmedzujúce pre tú oblasť, ktorú chcel nejakým spôsobom teoreticky uchopiť. Predtým sa zvyklo hovoriť o naivnom umení, o amatérskej tvorbe, o ľudovej tvorbe, o umelcoch čistého srdca alebo nedelných maliaroch. Malo to veľa názvov. A Štefan Tkáč vlastne vytvoril tento termín inzitné umenie. Je to z latinského výrazu inzitus, inzita, inzitum, čo znamená zhruba niečo ako neškolený, vrodený, úprimný. Inzitné umenie je zvláštne tým, že ono v podstate nemá dejiny. Je to umenie, ktoré je umením individuálnych tvorivých osobností, z ktorých každá alebo každý má svoj vlastný špecifický štýl, ktorý je ako keby úplne nezávislý od dobových umeleckých trendov. Zároveň ale je tam akýsi vzťah k profesionálnemu umeniu, lebo to, čo v profesionálnom umení bolo akceptovateľné, určité kvality, mohli byť potom akoby rozpoznané a ocenené aj na tej inzitnej tvorbe. Lebo spravidla to boli profesionálni umelci alebo teoretici umenia, ktorí inzitných umelcov takzvané objavovali a podporovali, vystavovali a tak ďalej. Pri niektorých sa dá hovoriť o nejakom vývoji ich vlastnej tvorby v priebehu času, pri niektorých ani nie. Ako napríklad aj Ondrej Štéberli je ten prípad, ktorý si našiel svoj typický rukopis a v podstate pri ňom zotrval do konca života. Dielo, ktoré som vybrala, teoreticky by sme tu mohli mať iné dielo, bolo by akoby štýlovo veľmi podobné. Zaujímavosťou teda na tých inzitných umelcoch a umelkyniach je spravidla ich životný príbeh a častokrát aj ten moment, kedy sa vlastne, kedy objavili svoj talent a kedy sa tomu umeniu začali venovať. Ondrej Štéberl sa narodil v roku 1897 do habanskej vinohradníckej rodiny v Pezinku. Vystredal zo začiatku niekoľko zamestnaní, pracoval ako železničiarský robotník, potom ako murár. Narukoval aj počas prvej svetovej vojny na front. Keď sa odtiaľ vrátil, tak nejaký čas pracoval ako poľnohospodársky robotník a vo Francúzsku a na Slovensku a v roku 1928 sa vyliečil z malárie, ktorú si donesol ešte z frontu. A potom až ako veľkú časť svojho života, vlastne až do dôchodku pracoval ako poštový doručovateľ a vôbec netušil, že má nejaký výtvarný talent, ani ho to k umeniu neťahalo. Až sa stalo v roku 1965, keď už teda bol starší človek, že mal úraz, pri ktorom si zlomil nohu. A v rámci rekonvalescencie, aby mu ten čas nejako spríjemnil, tak jeho zať, Ladislav Jurovatý, ktorý bol umelecký drotár a mimochodom tiež ho máme zastúpeného v zbierke, mu kúpil farby, lepenku, štetce a povzbudil ho, aby si skúsil proste niečo namalovať. No a Ondrej Štéberl začal malovať, začalo ho to baviť, objavil teda v sebe cit a talent a v podstate maloval až do smrti, pričom bol veľmi produktívny. Zomrel v roku 1977 a za tých zhruba 10 rokov namaloval asi 1000 malieb a kresieb. Môžeme v jeho tvorbe identifikovať niekoľko námetových okruhov. Veľmi rozšíreným okruhom sú spomienky na detstvo a stvárnenie tradičného, hlavne vinohradníckeho života a práce. Potom ďalší okruh sú mestské zábavy a slávnosti. Potom rôzne rozprávky, legendy, prípadne biblické motívy. A potom v neposlednom rade sú to mladé ženy. Čo sa týka výtvarného štýlu, tak môžete vidieť čisté farby, ktoré používal, nemiešané. Je tam ako jasná nejaká tvarová deformácia, že teda ani sa nepokúšal nejakým spôsobom napodobniť presnú reálnu anatómiu človeka alebo sveta. Plošnosť a významová perspektíva. To znamená, že to, čo je dôležité, je namalované ako veľké. V tomto prípade pri diele Na prechádzke je to teda taký ako každodenný motív, kde vidíme ženu v tradičnom odeve a tým, že je tam ale tá nôžka vystrčená spod sukne, tak by som to zaradila skôr do toho okruhu tých akože jemne možno erotických námetov. Ondrej Štéberl sa stal úspešným
pomerne rýchlo. Spomínala som, že začal maľovať v roku 65 a už v roku 69 získal na trienále inzitného umenia vlastne hlavnú cenu trienále.